Ak by som to mal úplne povedať tak, ako to cítim, ako to vnímam, ako to vidím, tak na Slovensku je veľmi žalostný stav. Psy sú premnožené, za čo vo veľkej miere môžu množitelia. Dopyt po psoch je menší, ako je ponuka, čiže to sa musí niekde objaviť a tým pádom sa to objavuje v tých preplnených útulkoch. A útulky, v podstate väčšina útulkov funguje len na základe dobrovoľníctva a ľudí, ktorým pomáhajú. Štát s týmto nejak nerobí nič, ani sa nesnaží. Dnes ideme na návštevu do Považsko-Bystrického útulku, ktorý prevádzkuje občianske združenie Havkáči. Nesieme im koberec a nejaké teplé deky, pretože je teraz zima a v kotiercoch, aby sa mali do čoho zababušiť. Martin Poliačík je jeden z frontmenov, by som povedal, čo sa týka legislatívy na zákon na ochranu zvierat. Urobil, myslím si, že aj za tých 18 mesiacov, koľko tu nám bola táto vláda, tak myslím, že urobil úplne maximum, čo sa dalo. Dobrý deň, tak ako to dopadlo? Je to super, poľovnícky zákon bol zmenený, takže už nie je možné strieľať ani mačky, ani psíkov v lese a potom, čo sa nám podarilo dvihnúť aj trestné sadzby za týranie zvierat, aj už bol niekto odsúdený na 16 mesiacov za týranie, môžeme povedať, že toto je určite najúspešnejšie volebné obdobie, čo sa týka ochrany zvierat na Slovensku. Voľče číslo 9 na kandidátke SAS. Som Martin Poliačík, hrdo jedným z vás.